Myslíš, že to sú 5-ky hinto? Jedna odmierka 1,9. A ten Han. Tak Han, tomu jasný som si moc nepozeral. Čo je? Nespravím. Logisek. No nič, dneska prvýkrát v živote budem skúšať loglifty, takže máte sa na čo tešiť. Toto je len taký krátky úvod. Bude to s Vikingom, on ma bude zaučať do tohto sveta, lebo som v živote loglift nerobil, takže uvidíme, ako mi to pôjde. Keďže si mi už čiapku naposledy, moju Jagermeisterovú, a doteraz som ju nevidel a nosil som ju do roboty v týchto zimných časoch, tak som ti donesol tvoju vlastnú čiapku, ale není Jagermeisterová. Lidl. Ja som cute. Ty si zlatý. Ty si zlatý. No? Najlepšia čiapka. Ale ja mám pre teba ešte aj zlé prekvapenie, na ktoré budeš podľa mňa veľmi protestovať. Tak. Ja musím šoférovať, nemôžem sa pozerať. To ma mrzí. Ale ja to nemám rád. Ako to Inak teraz rozmýšľam, že či si taký zlatý a kúpil si kvôli mne beta-alanín, alebo proste ty to nedávaš. Tak to máš závané ten celý čas. Som taký milý, že som to kúpil kvôli tebe, že si prehral. Ešte som to aj zaplatil. Takže on prehral a ja som to zaplatil. Ale bože, ja to nemám rád. Mne úplne stačí, však ten tor 3 gramy či koľko. A mne z toho... A však si máš dať len 10, to je pohodne. K tomu je tora, môžeme ísť na to. No ale my nejdeme na tora, my ideme na val. Ja viem, ja ho mám tašky. Hej? Paráda, lebo ja mám asi, že odmerku a pol maximálne. Ja mám skoro plné. To už dochádza. A máš len to? Mám len válko, no bohužiaľ. Nejaký mix, nejaký miešané drinky. Tomu ver, keby som pil, tak poviem, že tete, že vodka. Inak, tak touto cestou som chcel našim divákom ponúknuť minuloročnú hruškovicu značky Rosé, domáce pálené, 53, symbolických 22 liter, hej, čo za takú sumu to nenájdeš, hej. Ponúkame 6 litrov, posledných 6 litrov, keď mal niekto záujem, hit me up, není problém, dohodneme sa. Yes. Dobre, čo si prosíš, to si daj. Ja mám všetko tu na kanálu. Ja som taký feťak ako ty. Čo, ješ do toho? 4? Ale tak ja som to nemal asi nikdy. Je to dobré, a jednu si nedávaj, to sa ti aj neoplatí. Aspoň 2 si lupni. Čo tu dáme teda spolu? 2 si určite. 4 som bol do hry, že keby si... Tak to máš norícké. Čo robíte, pane? Vy si solíte pitie? Ja sa bojím normálne si, ale načapať. Aj, prestaň. Dám, že 3/4. Dávam štvrťku, hej, to je akože o dosť viac. A mal som to, že... Gej. Mal som to... Look at this dude. Ja ti dám taký gej. Ale nie, však zoberieme to hore. Tohto sa bojíš, hej? A prisypeme po lokoch. Tohto sa bojíš, No tejto látky. Keby tam je, keby primal, tak... Keď si dáš 2 odmerky, tak si to aj primal. Reálne bol, počkaj, ešte toto... Boha Krista. Ktorú? To je aj betalanín? No mohol by si. A iba 10 gramov. Aby ťa nesprbelo. Dobre. 2 teda, že? Myslíš, že to sú 5-ky hinto? Ani mi nehovor, že nie. To už teraz sa toho Kámo, bojím. v kreatíne sú 5-ky a sú 2-krát také. Jedna odmierka 1,9. Smíchejte jednu odmierku 1,9 gramu. 2, čiže... Ale však ja sa dovracam. Ne. Mne sa nechce grcať. Nebudeš grcať, kámo. Čo si pusí? No, ešte. Sa ani nebudeš cítiť, kámo. Potom valím, neboj sa. Neboj sa. Ja som odborník, neboj sa. Tak 5 teda, no. Tak máš to tam už, no.
Splnil si. Ešte to môžem rezu niekde. No, dáme si jednu takú menšiu od Mercubálka. Takú decku, aby sa nepovedalo. A dáme si dve, dáme dve. Čak, hoci kedy môžem doplniť. Dobre, ja som ready. Čo máš ustať tabletky? Aha, som si upol dosť. Čo sú tik-taky, keď to holizuješ? A však čo ich budem žrať v ruke? Na zdravie. Na smrť. Že to si ani Robo to nedal asi. Či Robo Jaro. Kamo, to asi ešte nikoho som nevidel, im takú odmerku mali, asi tak. A tak keď som si mohol dať dve, a nedogrcal som sa, budeme veriť tomu, že dneska je ten deň, kedy sa to stane znova. Kamo, mať Porsche Bunny, to je štýl. A čo to je za príchuť, mňa by to zaujímalo. To je nejaké... Ešte mi povedz, nejaké berry, kámo, ale neviem aké. Kamo, no. Asi blueberry, alebo také niečo. No ale znité, fermentované. Ale vidíš, moja sestra, tej som to dal pichnúť. To ona vie, zapovedala, že máš 19. Máš sestra? Ja. 20. Skús techniku, ako by si to spravil ty? Čo techniku? Kámo, čo tu chceš robiť? Však, ja neviem, ty chodíš na nejakou podrepu s týmto už, keď si v tejto výške? No veď ukáž, čo máš nasledované, alebo ako by si to spravil. Takto spravil, ale tak to je ľahké, no, vieš. Neviem, nerobil som to nikdy. Dobre, úplne jednoducho. Zoberieš to teda klasika ako mŕtvolu, najskôr sa v tým spriamiš. No. Hej. Normálne to potiahneš hore trapezom, ideš sem, hej. Ten odliv nie je tak, ale pekne vytočený, aby si ho mohol spojíš medzilopatkové, ideš do toho záklonu, celý čas držím, až sem. A až tu dám twist. S tým, že ono to musí fakt naozaj takto ležať na tých ramenách. Hlavu zakláňaš, lakte čo najvyššie, teraz ideš do toho podrepu a vyrazíš to. A čo najviac si s tým vieš pomôcť, keď si v tom záklone, lebo je to taký bench na šikmo. Hej, že nemáš čisto len tie ramena k tomu. Tak vieš to aj ceckom potlačiť trochu. No toto bude halus celkom. Hej, čiže ty si to normálne čapneš, naozaj to chceš stlačiť, jak na benči. No. Aby si mal aktivované to zápästie, podvihneš sa s tým. No. Pekne. Postoj možno trošku širší, kuštík. Pokladáš si to sem, na to brucho. No. A ideš dole, poď k tomu. Twistneme ten log lift. No. Takto. A ty musíš byť až tu. Tak. A teraz spojíš ten chrbát. No. A ideš si to prekopu. Normálne sa to bude gúľať. Tak. OK. Približne nejak tak, áno. OK. Bude chce trošku praxe. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. No, tak ešte raz. Poď si to očakovať spredu alebo ako? Pozerám to z boku, to je asi najlepšie. Aby si to dal, aby si to vedel nejako vizualizovať. Čiže držím rovno. Idem do podrepu a rovno spravím twist. Do podrepu rovno spravím twist, OK. Hej, a ja som opretý o to hruďou. Normálne, proste položené na kolena. Ja mám problém s tým čuponka, ale to bude halus. Práve, že on to je jednoduché, si to položíš na tie nohy a ty sa na to láhneš. A to, že to nemá ako padnúť, ja teraz nič nerobím. Ja to rozumiem, akože. No, čiže oprieť čo najvyššie na brucho, aby sa to nemuselo kotúľať až od spodu brucha.
a ono, je to, osu si už vyrážal niekedy, normálne z nôh, tak úplne základné pravidlo toho výrazu je vlastne také, že ty keď ideš, ty nemôžeš spraviť toto. Spravíš rýchlo, tak tá váha, že ty spravíš normálne ten podrep. Explodenie hore iba, chápem, dole. Tak. No, uvidíme. No, čiže tu normálne len deadliftni. To je jednoducho, tak, teraz sa to snažíš položiť na nohy. Čakaj, širšie postoj, zase som sa postavil na úzkách chuj. Tak, super. A priláhni to. A snaž sa to mať čo najvyššie oprety. Tak, to už vyzerá dobre. A teraz v tomto udrž ten chrbát stiahnutý a staviaš sa hore. A twist. Toto už vyzeralo fakt lepšie. OK. Dobre, polož si to ešte na ramena. S tým, že pozri sa, to bude ťažké. Hlavu a poď s tým vyššie. Vyššie? No. Vyššie, ešte. Nakon. Tak? Hej. A teraz akože, hej? A teraz. OK. A toto ti to aj dobre odporúži, čiže kľudne to už z vrchu potom... Hej, aby si sa nevysilo odbytočne. No a tam naozaj musíš mysleť na to, že ty keď máš ten log lift, on je široký, čiže ty si ho dal tu. Chápem, čo najviac na sebe. Čiže ty ho máš furt na tých ramenách, čiže neoddychuješ. Čiže naozaj ty sa snažíš tie lakte čo najvyššie a byť takto v tomto. A boleli ťa kríže, či? Zaklonil? Zaklonil. OK, lebo ja mám na to lifehack, že proste ja tie nohy vytáčam, ja si stiahnem riť a tam ma drží na miesto krížov. OK. Dobre, skúsim ti vysvetliť očko ešte k tomu. Ty asi nemáš svoj opasok. To je samé PR? No, očko je toto. Uviažeš si opasok, ako si zvyknutý. S tým, že... Výborne. Pod rebra, čo najnižšie, aby ťa netlačilo. A očko je toto. Hej, nastavíš si ho na som to mohol na to položiť. Že si ho neutiahneš, ale neáš takto očko. No a ty si ho nadvihneš a ideš sem a to očko podsunieš pod to. Hej. Ideš s tým hore, opäť ten záklon. Máš širší pás ako ja? Očividne. Očividne. Očividne určite. Vidím to aj v zrkadle. Nízkopásovník. Mám trochu výhodu v tom, no, ale na ten logliftový výhoda není. Bo ty sa naozaj snažíš, keď dokážeš to nafúknúť to belly poriadne, no vidíš, ty máš tiež tento talent. Čiže naozaj, ty keď si to položíš sem, vychytané. Tak, dole. Na stehna položíme. Tak, a priláhni ho. A láhni si na ne. Tak, stlač ten chrbát, pekne to pritiahni, super. A teraz čím skôr. Twist, dobre. Poď, do točo. No. Dobre. Viac sa zaklon. A teraz sa neboj. Spevni to, nadýchni to a jeb ho nad hlavu. Poďme. No. OK. Dobre. Horšie. Poď začať. Skúsime to trošku dynamickejšie spraviť. Ja sa snažím čo najviac času ušetriť tým premiestnením. Hej. Ale celkom ma tlakuje z tých tvojich oných šmakocín. Ale beta ale nič odznil, aspoň tak ma nesvrbí, čiže som povedal. Ja tlakuje, ty debilko, nič sa ti nedal. No dobre. Ale nechcel by som teraz vidieť svoj heart rate. Že nemám hodinke, nič také. To ti hovorím, že 180. Myslíš, že až tak? To ja vždycky, kámo, keď si dal varím. Tak mám tak 160 až 190. Bez výrazu, čistý tlak. Twist. Tak. A jak sa budeš stávať, tak to zaklon sa. Tak. Lakte vyššie. Tak.
spevni sa a... No tak toto bolo oproti tomu prvému. Dobre. To bolo ešte lepšie. To bolo o dosť lepšie. Ty poješ čo potom už? Mal si kilo, poješ už 120? No asi nie. 110? Akože chvála Bohu, na závodoch bude len kilo. Ha? Chvála Bohu, na závodoch mám len kilo. Tam je len kilo? Viem, že si vravel nejakých oných. Kilo na opakovania, no. Takže máš čo, minútový limit? Na koľkokrát za minútu? PR-ko sú 4 či 5 moje. Tak uvidíme. Ale ľubí sa mi teraz, ak to viem rýchlo premiesiť, čiže možno mi to ušetrí. A Čo tam máš ešte za disciplíny? medley je tam, carry. Aha. Čiže tam bude yoke plus kufry. Aha. No, potom tam bude nejaké prenašanie ťažkých. Čapneš na nejaký 20 metrov ten šprint. Yoke bude akože normálne yoke, že? No, má konštrukcia, no. No. Celá, no. Stávaš plán niečo, akú váhu, alebo tam majú tiež určenú nejakú váhu, alebo... Tam ideme 280 či koľko. By som aj neodlepil. 250 som išiel max, čiže... Ja by som tam hlavne nedočiel. No to sú Ja viem, veci, že to je pohode. Debil. Ale Neodlepil by som 280 rozumiem. By som zomrel. je to hnoj. Toto bude hnoj. No. Ale ak sa dáš tak ako minulé, tak to pôjde. Ono to vyšlo! Dobre. Čo, dáme zelené, alebo ideme po 2,5? Ja by som aspoň 2,5 dal určite. Musíme ponížiť toho sama, nešiel s nami, takže ho treba aspoň ponížiť. Ponížil, už som dal viac ako. To je pravda, ale že viac ešte treba. Idem ti to zobrať, lebo vidím, že ty si kecalek. Ale pozri, aké pekné sú tie 2,5 červené. Super. No poď. Čakám ťa. Čo ti? Akože o hlavu, ale dobre. To bolo čo? Že hop? Ťažký bol. Ťažký bol. Pozeral som si ho podoprieť, kámo. Dobre to bolo. Dobre to bolo. Prepáč. Do tebe na... Dobre, máš to na videu. Aj zo zranením mojej hlavy. Prepáč, fakt. Ty železom. Ja to trošku, ja som to práve že videl.
pohode. Ty si dal PR, ja som zosmiešnil, sama všetko je v poriadku. Čo je? Tak na to. Ale budeme musieť spraviť lifehack, keďže kopať si ich stále neviem, po 34 som mal problém si nadhodiť. Takže mi jednu podáš. Už si videl, ako sme to robili, nie? Hej. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Samuel tu dnes s nami nie je. Prečo? Nevieme poriadne ani jeden. Lebo sa dáme výhovorky, ja to s divákom bavím. Ja? Jasné, jasné. Pretože že vraj ho bolia nožičky, potom kríže, potom ramena. Potom mu padá rameno, potom hlavu nemá nastavenú. A však on je celý. A keď náhodou ho nič neboli, tak je auto pokazené a má z toho depresie. Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious, release bombs and go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move it. Takže 30 opakovaní budeme robiť s 30-kami, hej? Vieš, že to číslo, čo je na tej činke, neznamená, koľko máš spraviť opakovaní s tými činkami, ty debil. Jaj. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. No, PR. Hej? V živote som nešiel ťažšie ako 26. A s tými som spravil asi 5. No vidíš to tak, loglift, PR, jednoručky. 120, podarilo sa. Povedaj niekoho pekného, nech máme v záberu. Nemám dve obludy hnusné škaredých debilov. Ale dneska je prevaha hobitov. Dneska ja budem v strede, takto. Nebojíš sa? Medzi... No ja akože... Nič, ja idem domov. Tam? Takých 60. To nič tam není. Čo chceme robiť? Prosím ťa, obleč sa. A ten ham. Tak ham, tomu jasný som si moc nepozrel, ale no. Ja som len stehna obdivoval dotiaľ. Blázon. A ty máš teraz ešte off? Ešte sa liečiš? No, liečím sa, som za mesiac bol dvakrát chorý. Ale pekne máš, ale že?
ain't bad. God do it best. Shout out to my angel, she a mess. Teraz máme zrobiť to, čo si robil ty. Chytiť stabilitu, no to je najťažšie. To zapestí. Poriadne stlačiť. A ako sa hovorí, že na benči stlača, na loglifte stlača. Tak tu je to ešte viac dôležité. Tak ale ja už teraz zomieram. And I ain't miss a call, yeah. Čo je? Nespravím. Ťažké, kámo. Jak toto môžeš robiť? Ty si debil. No, a musíš to stále držať pred tým telom. Ty fakt snažíš sa držať zápestie čo najbližšie k ramenu a že ideš celý čas pred telom. Ono ako náhle si to chceš pustiť, čo ja viem, že bližšie sem ako takto keby si išiel, že ak na jednu ručku približne. Ja chápem, o čom hovoríš, ale mám čo robiť, aby som tu vôbec... Čo krásavec. Tlakujem, áno. Už je dobré, ale už prichádza utnúť, že jedno, že to bolo pred 2 hodinami. Už je to cítiť. Hej. Také, že už ti to upadá ten ony. Ale už prichádza také, že si aj taký vyčerpaný, ale je ti super. Hej. Ale bolo to presne také, že keby som na tréningu sám, namiešam si toto a že len do hudby sa ponorím. Pak mi stačilo, keď som si iba počas toho zapol hudbu, tak ja som úplne niekde inde. Úplne.